Áno, tu Martin, jasné. Počkaj, čo? Zajtra je otvorenie. Jak to myslíš? Od apríla ti to hovorím. Scenár na divadlo musí byť hotový. Ja aj tak teba to mrzí, aha. A čo ja mám teraz s tým robiť? Dobre vieš, že sme druháci. Budúci rok chceme orgovať. Takže ak to nemáš, popros napríklad Alexa. Vieš, že takéto veci nám idú lepšie, keď to robíme spolu. Pohromade. Dobre, super. Čau. Ja viem, prepáčte, bol som tvrdý, ale viete, to sa nedá. Zajtra je otvorenie a nemať hotový scenár na divadlo? Viete si to predstaviť? Našťastie, všetko ostatné už máme hotové. Viete, to je naša taktika už dobrých pár rokov. Všetko si dopredu pripravíme a potom s ľahkosťou olympiádu vyhráme. Keď sme pri olympiáde, neviete náhodou, ako sa bude tento rok volať? Lebo počul som nejaké návrhy, hej? Horoskop, nie, to nie. Neviete niekto? Kečup. Čo môj, nevieš náhodou? Nie? Horčica. Tak to už áno. Dobre, ja si myslím, že to máme. Dámy a páni, vítam vás na olympijských hrách 2023 OH Horči. Tak nie? Martin, poďme nasvičovať tanec. Náš triedny tanec? Áno, tento. Dobre. Čaute, chalani. Do you dare to look me right in the eye? Oh, 'cause they will run you down to the door. Yeah, someday we'll run you down to you fall. Oh, and they will run you down to you go. Yeah, till you can't grow no more. And where down we go? Where down we go? Say where down we go? Oh, 'cause say we run you down to your ground. Oh, way down we go. Let's go party. You can see my heartbeat tonight. I can take the heat, baby, best believe that's the moment I shine. 'Cause every romance shakes the new hands, don't give a damn. When the night's here, I don't do tears, baby, no chance. I could dance, I could dance, I could dance. Watch me dance, dance the night away. My heart could be burning, but you won't see it on my face. Watch me dance, dance the night away. I said keep the body burning, I want it out of place. Lately I've been moving close to the edge, still be looking my best. I stay on the beat, you can count on me, I ain't missing no steps. 'Cause every romance shakes in your hands, don't give a damn. When the night's here, I don't do tears, baby, no chance.
stvárali. Čo tu robíš, Justina? Však Vieš čo? Ani mi to nehovor. Tvoja trieda ťa sem určite poslala, aby si videla náš víťazný tanec. Že víťazný tanec? Tento cirkus, čo ste tu stvárali? A tí lúzri, že ho niekam poslali. Cirkus. Cirkus bola skôr vaša Makarena minulý rok na tanci. To bolo umelecké. Umelecké. A najmä improvizačné. Hej, improvizačné, A- jasné. Aj tak nechápem, na čo to tu trénujete, keď Oláčka tento rok aj tak nebude. Čo? Prečo by nebola? Počula som rôzne reči od viacerých ľudí. Tak, reči sa rozprávajú každý rok, ale oháčka vždycky je. Kto by si nechcel predĺžiť prázdniny na 3 mesiace a neriešiť problémy? Tak, 3 mesiace prázdnin sú síce pekné, ale kto by nechcel počas leta každý deň chodiť do školy a riešiť rozpis dlhodobých športov? Alebo kto by nechcel riešiť program na otvorenie? Veď povedzte vy sami, kto z vás nechce v sobotu ráno o 7 vstávať, aby nosil 90-kilového orga na rukách? Viete čo? Idem tejto tu dokázať, že oháčka tento rok bude. Idem pre orgov. Spomal, hrdina. Vieš ty vôbec, kam ideš? No, nie. Jasné, že nie. Tým smerom na Kamenné námestie ja ťa hneď dobehnem. Počkaj. Prečo mi vlastne pomáhaš? Aj tak nemám čo lepšie robiť. Nudím sa. OK. Tade? Áno, smerom na Kamenné námestie ťa hneď dobehnem. Ale pohni si. Jasné. No určite. On pôjde za organizátormi, aby ich trieda mala výhody. Pojem s ním. Kde si? Však idem. Nasledujúca zastávka Cintorín v Rakuňa. Hej, padlo. Fú, toto čo bolo za cestu? Aký máš zase problém? Nevidíš? A čo si z cukru, či čo? Prečo si stále taká nepríjemná? Ja nechápem, prečo si stále taký hrdinský. Dobre, nejdem to riešiť. To je ten hotel? A vidíš to v ďalke snad iný hotel?
Poďme donútra. Ruprecht, pozri, také pekné prázdniny, bez akýchkoľvek starostí. Pravda, Blažej. Viete si predstaviť, že by sme mali teraz čokoľvek riešiť? Ja nemám v pláne riešiť nič iné, než čo si dám ďalšie napitie. Cornélia má samozrejme ako vždy pravdu. Čo tam po nejakej oháčke? Veď toto je skutočný život. To snad nemyslíte vážne? Ja som ti to vravela. Čo tu robíte? A ty čo tu vyvádzaš? Presne, takto narúšať pokoj mysle náhodných ľudí? A kto vlastne ste? Čo tu robíte? Arnošt, urob si niečo. Ja som Justína a toto je Martin. My sme druháci z Gamče. Nás to aj tak nezaujíma. Veď pozri na ňo. On je úplne zaťažený svetskými starosťami. Nemá tu čo hľadať. Hej, ochránka! Svetskými starosťami? Či ti to slnko vonku už upražilo úplne mozog? Presne. Nerád s ňou v čomkoľvek súhlasím, ale v tomto má pravdu. Čo tu robíte? Viete, koľko ľudí tým sklamete? Môj zlatý, myslím, že všetci dobre poznáme odpoveď na túto otázku. Áno, kamarát. To číslo bude zhruba také ako počet chybov, ktoré urobíš tvoj najlepší deň. Alebo ako počet z 10, ktoré by ti udelil hoci kto s aspoň trošičkou umeleckého citu. Je to dokonca presne odpoveď na otázku, na čo sa zintegruje helomorfická funkcia v komplexnej rovine na uzavretej krivke podľa Cauchyho vetu. Hej, kľud, dobre? A to som tu ja, aby som sa do tohto tu navážala. A najmä, kto vám nahovoril tieto hlúposti? Zlatko, nikto nemusel. Máme v duti náhľadky 2 orgány nazývané okulos. Veď sa len pozri na posledné roky. Všade sa podvádza, chýba tomu akákoľvek česť. Aký to má potom celé zmysel? Ja som sa aj s pár ľuďmi rozprával a dostal som jednoznačnú odpoveď. Nikomu to už nepríde vtipné. Keď už to spomínaš, Blažej, a ja som sa s takým jedným človečikom bavil. A on mi to tiež vysvetlil jasne. Nemožno predsa živiť umeleckého ducha tam, kde žiadny nie je. Je všetko v poriadku, pani Jasnečná? Jasné, aby som vás poprosil ešte jedno pivo. Samozrejme. A pre vás? Ja vás poprosím kapučíno z destilovanej vody. Áno, a budete chcieť vydestilovať aj to mlieko, alebo? To už by predsa nebolo mlieko, nie? Samozrejme. Kičiho veta? Veď ja viem chemiu. Není to náhodou matika? Neviem, ale čo teraz s nimi? Veď oni vôbec nechcú orgovať. Oni vôbec nepočúvajú. Chlapče, skúsil si to, ale máme to dobre. Presne tak. Radšej si užite prekrásne 3 mesiace bez akýchkoľvek starostí a nácvikov trápnych playbackov. V kľude sa vráťte k čumeniu do Instagramu a otupovaniu si svojich mozgových buniek. Teda, ak vám ešte nejaké vôbec zostali. Hej, bežte si žiť svoje bezstarostné životy, kde je jeden deň taký ako druhý a nemusíte robiť nič iné, len sa držať vopred predpísaných pravidiel. Nás to už nezaujíma. Nech sa páči. Martin, počúvaj to. Ne, nechaj ma. Idem preč. A vaša poďaková. Pre vás, pane? Whisky. Samozrejme, hneď to bude. Dvojtu. Nech sa páči váš drink. A nesmiem sa vás opýtať, ste v poriadku? Vyzeráte mierne rozrušene. Nemôže vám niekto pomôcť? Pomôcť. Mne. Mne sa nedá pomôcť. Nikomu už sa nedá pomôcť. Keďže neverím, že je akákoľvek šanca, že by tento rok oháčka bola. A vieš, popravde, trochu ich aj chápem. Sice to nerad priznávam, ale ľudia už sa oháček vážne toľko nezúčastňujú. A keď aj hej, tak so samými podvodmi a toxickou súťaživosťou. Tak neviem, možno je naozaj lepšie, aby bola zrušená. No, vieš, oháčka sa totižto úplne odklonila od jej pôvodného poslania. Viac rozdeľuje, ako spája. Veď koľko dobrých priateľstiev zaniklo počas hlúpych nácvikov tancov.
koľko nešportových rivalít vzniklo práve počas dlhodobých športov. Ak je toto to, čo má OHčka znamenať, asi ani nechcem byť toho súčasťou. Vieš čo, v tomto ťa chápem, a ja som chodil na Gamčo. Hej? No, ešte keď Babišova bola riaditeľkou. Fúha. Ale za našich časov to bývalo ešte trošičku iné. Vtedy tie triedy zvykli ťahať viac menej za rovnaký koniec a keď sa náhodou aj niečo pokazilo, bolo to vyriešené na druhý deň. Viem, že orgovia mali trošku iné problémy, ale o tom ja veľa neviem, ja som neorganizoval. To je síce pekné, ale povedz mi, čo mám s nimi spraviť. Lenivosť je proste moc silná páka. Pozri, budeš ich núčiť robiť niečo, čo naozaj nechcú? Vieš, niekedy je lepšie takéto veci radšej nechať tak. Nechať tak. To je dobrá rada. Ale nie. Túto oháčku dotiahnem do konca. Môžem im napríklad ukázať fotky našej triedy, ako sa všetkého zúčastňujeme. Nech vidia, že sú ľudia, ktorým na tomto záleží. Ďakujem. Počkáš, prosím ťa. Áno? Vieš, poznám to tam, viem, že aj na Gamči tie deti na 2. stupni, oni sa tešia na tú oháčku a keď im to takto zrušíš, vieš, ak z toho budú sklamané? Sú mi len jednu vec. Keď budeš vidieť, že naozaj vám tá oháčka nevychádza a si to s nimi nezorganizujete, daj im vedieť, nech si nerobia falošné nádeje. Neboj sa. To je to najmenej, čo môžem spraviť. Ďakujem. Dobre, už odišiel, už môžete prestať srandovať. Nechápem, ako si prišla na to, že sa tu niečo také dialo. Tiež neviem, ako si prišla na to, že by sme mali počúvať nejakých náhodných študentov Gamče, ktorých sme len vydali na chodbách. To je síce pravda, ale ak vám to urobí lepšie, môžete ma brať ako náhodne vybraného reprezentanta školy a môžete brať moje názory ako názory väčšiny. Prosím, moja, neviem, kto ťa učil štatistiku, ale dúfam, že za toto tu ťa nechal prepadnúť. No, to je ale fuk. Pointou je, že sa nemôžete nechať zamerať len na negatívny feedback. Hejteri sú síce hlasnejší, ale to neznamená, že ich je viac. Kebyže sa všetci takto na to len pozerajú, nikde by sa nič nedialo. No, to všetko znie síce veľmi pekne, ale všetci tu vieme, že to je iba znôžka táraní. No, menšia znožka táranín ako viacero štúrovských básní, popravde? Ako prosím, a Slováci toto si predsa nemôže dovoliť. To je naša história, naša kultúra. Dobre, neveríte mi? Sorry. Moja trieda síce nie je najlepším príkladom, ale pozrite sa na Martina, na Martinovú triedu. Oni sa snažia, oni cvičia dopredu. Dokonca majú aj pripravený fakt, bolí ma to, ale musím to priznať, fakt dosť dobrý tanec. Oni to milujú. A nie sú jediní. Kebyže frfláte na všetko stále tak ako ja, začali by ste si všímať aj chválu, aj tie pozitívne veci. Predsa len predstavte si, ako by to vyzeralo, kebyže necháte oháčku zahynúť. Či by sme sa potom líšili od ostatných škôl v Bratislave? No, chlapci, ale viete, niečo má pravdu. Pravdepodobnosť neklame. Áno, oháčka nás robí výnimočnými, veď niečo také nikde inde na svete nenájdeme. Tak by sme na to mali byť hrdí. Už majú nacvičený tanec, hovoríš? Áno, A tak to by som si rád išiel pozrieť. dosť dobrý. Akože, a ja si občas pofrflem, ale ešte nikdy som nič takto nevzdal. Je pravda, že keď nevyhráme jeden zápas, stále môžeme vyhrať ligu. Tak čo, viete to vyskúšať? Dobre, skúsime to. To som nečakala. Dobre. Dobre ľudia, akože oháčka vás nebaví a posledné roky záujem upadá, ale je to na vás. A vy môžete spraviť ten comeback. Kamarát, počkaj. Tá kamarátka nás už prehovorila. Moja kto? Ty? Aha. A vieš čo? Tento si odpustím, alebo nie. A tak musím ísť k doktorovi. Si ma nakazil tým svojim hnusným hrdinstvom. Tak alebo si to mala celý čas v sebe. No, nemyslím si. Ale to je jedno, ľudia, poďme, otvorenie je tu, ponahláme sa. Pán Čašník, prosím vás, pošlite hotelovú službu na izbu číslo 36. Bavíme sa, odchádzame. Ale to už prečo, však máte zaplatený pobyt ešte na 3 mesiace. Prepáč, priateľu. Kríza stredného veku nečaká na ničoho. A oháčka čaká ešte menej. Hej, bolo nám tu fajn, ale nemôžeme sa vyskrývať do nekonečna ako takí babelci.
Nehovoriac o tom, že sa na tú gamču aj tak raz musíme vrátiť, aj keď už len kvôli maturitám. Tak nech to radšej robíme teraz, bez hanby. Samozrejme, chápem. Tak veľa šťastia, dovidenia. Zleteli orly z Tatry, ťahnu na Podolia, ponad vysoké hory, ponad rovné polia. Hej, čo robíš? Stačilo. Hej. Vážená pani riaditeľka, pani zástupkyne, učiteľský zbor, milí gamčáci, milé gamčáčky. Srdečne vás vítam na otvorení 36. ročníka olympijských hier tu na Gamči. Ďakujem aj našim sponzorom. Ako môžete vidieť, máme menšie technické problémy, ale som rada, že vy ste prišli pripravení. Teraz by som vyzvala zástupcov tried, aby prišli ku mne na pódium za svojou hymnou a so svojou vlajkou. Ako prvých by som teda sem pozvala Prímu a... La papaya. Príma B. Je príma mať niekoho na blízku. Je príma dokázať spolu veľké veci. Je príma meniť klientov na priateľov, ktorí sa na vás môžu vždy spoľahnúť. Je príma mať dobrú bandu. Príma banda. Banda aj pre vás. Sekunda. Lepidlo. Včera som si dozvedel, že môj muzik není môj pravá noha, není moje levá noha, není moje pravá ruka, není moje levá ruka, není moje ledviny, nejsou moje játra, nejsou moje, plíce nejsou moje, srdce není moje. Včera som si dozvedel, že nevím, kdo jsem, oslepili mi jak plyneš, modeluje kabel. Tercia.
Now, we ride. Prváci! Kvinta A. Ráno stanem a cigáni volajú, volám Renkovi, že máme akciu. Okolo 12 cigáni dajú, v sobotu hráme zábavu, v piatok zase hráme oslavu, na ďalší víkend opäť budeme hrať. Kvinta B. Druhá C. That's that crack music, that real black music, black. How we stop the Black Panthers? Ronald Reagan cooked up an answer. You hear that? What Bill Scott was hearing when our heroes and heroines got hooked on heroin crack. Raised the murder rate in DC and Maryland. We invested in that. It's like we got Merrill Lynch, and we've been hanging from the same tree ever since. Sometimes I feel the music is the only medicine, so we cook it, cut it, measure it, bag it, sell it. Tento rok sa trošku mení súťaž o organizovanie na budúci rok a to môže byť aj podľa toho, že som teraz zavolala druhú C. Takže budúci rok o organizátorské miesta bojujú druhá A, druhá B, sexta A, sexta B a tretia C a organizátormi sa stanú dve najlepšie umiestnené triedy. Prajem im teda veľa šťastia a teraz by som ich sem k sebe pozvala. Druhá A. Otvára sa pokladňa číslo 2A. Nakupujte v Bile a odvezte si skvelé zľavy. Druhá B.
Sexta A. Upozornenie na meškanie vlaku. Medzištátny vlak Regional Express 2537 zo smeru Bratislava hlavná stanica. Pravidelný príchod 22 hodín 49 minút bude meškať asi 20 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Sexta B. Všetky sexy ženy milujú môj swag. Všetky sexy ženy milujú môj swag. Všetky chcú ochutnať môj chlupatý swag. Všetky ženy milujú sexy swag. Tretia C. Septima B. Tretia B. Tu som vybehnul, mne normálne láta z rukou vypadla. Kúkam, je toto možné? On nohavice rozopnuté. Jan Tribula, televízia Markíza. Štvrtá A. Prvá A. Nasleduje zastávka. Maturita. Konečná zastávka, prosím, vystúpte.
Inak pre vašu informáciu, volám sa Lukáš Jarábek. Kohútik Jarabí, nechoď do záhrady, polámeš ľaliu, potom ťa zabijú. A keď ťa zabijú, tak ťa pochovajú do takej záhrady, kde pani sedajú. Kohútik Jarabí, nechoď do záhrady, polámeš ľaliu. Regional Express 1771 spoločnosti RegioJet, smer Bratislava Nové Mesto, Dunajská Streda, Veľký Meder a Komárno. Pravidelný odchod 15 hodín 13 minút, stojí pri nástupišti 5, voľaj 20, pripravený na odchod. Oktáva! Vita nostra solum tibi, vita nostra solum tibi, Leo eterna, eterna, Victis, Leo eterna, eterna, Victis, Leo eterna, eterna, Victis, Leo eterno, eterno, Abelmente sos alivia, abelmente sos alivia, Teraz poprosím všetkých študentov, aby so mňou zložili študentskú prísahu. Opakujte po mne. Pani riaditeľke učiteľskému zboru, organizátorom a ostatným študentom prisaháme, že budeme súťažiť čestne a fér, zapájať sa budeme aktívne a s nadšením, vždy budeme hájiť dobré meno školy, organizátorom budeme pristupovať s úctou a rešpektom, aj napriek všetkému sa budeme pripravovať na hodiny a ducha olympiády pri živote udržíme. Tak prisaháme. Ďakujem vlajkonosičom, môžete sa vrátiť ku svojim triedám, ale ešte nikto neodchádzajte. Čo sa tu stalo? Prečo je to taký chaos? Ako to myslíš vážne? Čo sa stalo? Organizátori sa tento rok na olympiádu vykašľali. Mohli sme iba predstaviť vlajky a ďalej už nič nemáme. A tá siréna, tá húka na poplach, lebo olympijský oheň nebol zapálený. Vy štyria si sa tu vážne uračili ukázať po tomto všetkom, keď toto všetko je vaša vina? A
A teraz si sem nahlbskáte s vašimi úsmevmi na tvári a s prostými okuliármi, ako keby sa nechumelilo. Naša vina? Ja si spomínam, že ešte Blažej trval na to, že si posledný trik musí dať. Ja? Však to Kornélia si ešte musela narysovať kočok krivku. Čo som si musela narysovať? A to hádam zabúdate, že to Arnoš sa ešte musel odfotiť s každým kúskom architektúry? Ja? Veď som si vyfotil. Aj tak už je neskoro. Všetko sa pokazilo. To je celé zle. Pohroma! Poprosím teraz všetkých organizátorov, aby prišli ku mne na pódium zložiť organizátorskú prísahu. My organizátori tu a teraz pred všetkými spoločne prisaháme, že budeme organizovať zodpovedne, hodnotiť budeme čestne a fér, nebudeme nadržiavať žiadnym triedam, nebudeme neférovo pridávať ani odoberať body, budeme sa snažiť byť objektívni a spravodliví, nebudeme brať úplatky, aj napriek všetkému sa budeme poriadne učiť a ducha olympiády pri živote udržíme. Tak prisaháme. Ďakujem organizátorom, môžete sa vrátiť za kulisy. Pozývam teraz pani riaditeľku na pódium, aby slávnostne zahájila 36. ročník olympijských hier tu na Gamči. Dovolte mi, aby som zahájila školskú olympiádu Pohroma a želám jej do skončenia, aby to bola ohromná olympiáda. Ďakujem, pani riaditeľka. Teraz poprosím naše triedne profesorky, pani profesorku Bitnerovú a pani profesorku Gajdošovú, aby došli zapáliť olympijský oheň. na škole. Ďakujem pani riaditeľke a triednym profesorom. Situácia našich hrdinov teraz síce vyzerá len ako veľká pohroma,
ale ich príbeh sa ešte len začal. Organizátori sa síce rozhodli o olympiádu postarať, ale bude ťažké postaviť sa na nohy takto uprostred deja. Všetko sa naďalej kazí, dochádza k samým podrazom, nikto nikomu nemôže veriť a veľa okolností ešte zahalených závojom tajomstva. Duch Ohačky pomaly vymiera. Podarí sa Martinovi a Justíny uzmierniť všetkých a udržať ducha Ohačky nažive? Alebo je toto ten rok, kedy sa všetko skončí? Toto všetko sa dozviete počas najbližších 3 mesiacov. Ďakujeme.